teplo, čo? A tak v lete má byť teplo. V zime čo tam má byť teplo? V zime má byť zima. A vidíte, niekedy to nefunguje. Asi to nanesiem hore. Medzi nami ľudia mimoriadne málo čítajú uznesenia strany. A v tomto je, keby si ich preštudovali, keby každý si ich zobral za svoje. Mraví vykapávajú. Mraví, hovorím, mraví, nie je mraví. Konštatovali sme. Teda na minulom zasadaní sme konštatovali, prijal sa rad zaujímavých opatrení. Už žiadne nahotinky v časopisoch, vo filmoch, v televízii. Zarazilo sa to. Sankcie budú. Prémie sa budú strhávať. A na konkrétnych tvorcov, ak nepochopia, tvrdo, ponovom, nekompromisne. Ankety sú jednoznačné. Čísla, fakty, štatistiky. V priebehu jedného týždňa, to bolo vlani na jeseň, televízia odvysielala 7 polovyzlečených slečien. Tak musíte uznať, že to číslo je viac ako varujúce. To je hrôza. A mám aj otrasnejšie čísla. A veľmi, veľmi zle to pôsobí na našu mládež. Zo dňa na deň sa stáva vulgárnejšia, krutejšia, agresívnejšia. Pýta si to rázne opatrenia. Jednoznačné, nekompromisné, tvrdé. Čo zostáva po ženách? No povedzme si, sme tu iba my dvaja. Nič. Iba navoniané prázdno. Ako sa kedysi pravelo. Hriech. Muži boli odjakživa predsa motormi života. Platón, Einstein, Gagarin. Jedného sme vyšmarili a hneď sa ohlásil druhý, že takéto názory môže mať len nenormálny a sebilý. Samozrejme, už rokujeme bez neho. Ľudstvo veľmi preceňuje ženy. Prisudzuje im vlastnosti, ktoré jednoducho nemôžu mať. Komu nie je súdené, tomu nie je, ako my hovoríme, keď máme na zasadaní dobrú náladu, tomu nie je prisúdené. Dobrý deň. Nemáte náhodou pri sebe soľ? Dobrý deň. Na tvrdo. Ďakujem. Čaute. Zase, keď sa to tak vezme, majú teda ženy svoje miesto v prírode. Uvaria večeru, prišijú gombík, umijú riad, na noc pohľadia. A tie deti zo skúmavky, čo ja viem, keď sa dá inak. A boli aj také, čo toho dozvedeli. To treba objektívne priznať, že ich nebolo málo. Teraz si spomínam, veru, dosť ich bolo. Dobrá polovička ľudstva, ak nie aj viac. Pán kolega, nie je to nejaké také zvláštne, že my tu, ona tam, víno, ona vajcia. Čo ja viem? Slečna, prepáčte. A čo keby sme sa spolu naraňajkovali? Už sa tak raňajkovalo, potom z toho zišlo, už ani neviem prečo. Aj víno máme, aj soli do skoro kilo. A cigarety, čárna. Dobrý deň, vítajte. Čo sa bude páčiť? Ovoce, zelenina, hrozno, tu máme. Kaviár, olivy. Malo byť branné cvičenie, tak je všetkého dostatok. Odpadlo. Ale keby bolo treba, zbehneme dolu do mesta, tam je zase jednota, vybavilo by sa. Donieslo by sa, teda, doniesli by sme. Nech sa páči.
Ach, ví, ženy, ako to len viete. My se s tým namáháme, když jsme se neprezali. A vy hned prídete. A hned priam grandiózne a virtuózne. Akurát o vás, tuto s kolegom, vravíme, že aké vlastně jste. Všade se konštatuje, teda, že by vás malo být viac. Všade. Na každom úseku nášho života. Aj v tej našej televízii. Čo? Iba bombové atentáty, zemetrasenia, zasadania. Zvykli jsme si dívat se na to nepekné. Kým to naozaj krásné, nám kole oči. A hlavně chýba. A pritom stačí tak málo. Dobrá vůľa, trocha ľudského porozumenia, tolerancia, cit. Veď stačí tak málo. Za všetkým treba vidieť človeka a najmä za ženou. Yeah.